Vážení televizní diváci, po poslednom vystúpení pána poslanca Seleckého, ktorý nás informoval všetky o dianí na poslednom zastupiteľstve, nás požiadal o reakciu pán primátor. Pán primátor, o čo ide? Chcel by som reagovať na základe odvysielaných informácií v predchádzajúcej relácie KTV, ohľadne priebehu rokovania Mestského zastupiteľstva na neúplné alebo nepravdivé tvrdenia pána poslanca Saleckého týkajúce sa viacerých okruhov tém. V prvom rade chcem vyjadriť ľútosť, že ma mrzí, že poslanci takýmto spôsobom reagujú, keď majú moje telefónne číslo a sú kedykoľvek vítaní a môžu si so mnou všetky tieto témy alebo problematiky prejsť. A mrzí ma to druhýkrát aj v tom, že aj pred rokovaním zastupiteľstva na pracovných stretnutiach, ale aj na samotnom rokovaní zastupiteľstva na všetky tri okruhy, ktorých sa chcem dnes dotknúť, dostali poslanci Mestského zastupiteľstva z mojej strany, ale nie len z mojej strany, aj zo strany ostatných dotknutých ľudí veľmi jasné a pravdivé informácie týkajúce sa toho, ako to v skutočnosti bolo. Čiže ak by som sa mohol dotknúť prvej problematiky, Mestského podniku služieb a voľby konateľa Mestského podniku služieb, kde pán poslanec ma označil, že sa poslanci spýtovali, či prebehli rokovania, či bola nejaká dohoda a primátora mesta označil, že bol nečinným a či bolo urobené nejaké riešenie tohto problému, tak na túto chcem jednoznačne odpovedať, že tak, ako bolo už niekoľko mesiacov známe, tie problémy v tom mestskom podniku služieb sú. Konateľ mestského podniku služieb prejavil záujem ukončiť svoje pôsobenie a ja som túto úlohu zodpoved, e, zobral vážne a niekoľkokrát sme pripravovali rôzne varianty, počnúť s vyhlásením e, výberového konania na obsadenie funkcie konateľa mestského podniku služieb až cez, až cez zlúčenie podniku s podnikom Mestské lesy SRO Krupina. Tak ako aj na samotnom rokovaní Mestského zastupiteľstva potvrdil konateľ Mestských lesov, inžinier Albert Macko, niekoľkokrát sme sa k tejto problematike spolu stretli a pripravili sme aj spolu s právničkou mesta a s ostatnými zúčastnenými osobami aj variantu zlúčenia podnikov, mestský podnik služieb a mestské lesy. Čiže nie je pravdou, že zo strany primátora mesta alebo mesta tu bola nečinnosť a že sme nepripravili alternatívy. Na samotnom rokovaní mestského zastupiteľstva 26. 8 bol jednoznačne poslancami Mestského zastupiteľstva schválený štatutárny zástupca, teda konateľ, na základe výberového konania a vypočutia kandidátov. Tým pádom, že poslanci Mestského zastupiteľstva schválili konateľa a navrhli mi ho vymenovať do funkcie, v podstate alternatíva zlúčenia s podnikom Mestské lesy padla. Ešte raz sa chcem ohradiť voči tvrdeniu, že som bol nečinný alebo že neprebehli stretnutia, pretože ešte raz opakujem, tak ako potvrdil aj inžinier Albert Macko, tie stretnutia prebehli. 15.7., 5.8., 6.8., 18.8. sú konkrétne dni, kedy sme s konateľom Mestských lesov a aj s ostatnými konateľmi Mestských spoločností sedeli na pracovných stretnutiach. Takto boli veci ohľadom Mestského podniku služieb. Čo ďalej? Ďalšou oblasťou je oblasť otvorenia Domčeka centra voľného času, kde uh, bolo i pani, pánom poslancom zazneli informácie, že uh, poslanci iniciovali na začiatku júla, aby sa Domček bol otvorený, mohol robiť nábory do krúžkov počas letných prázdnin, ale bohužiaľ primátor neotvoril, uh, ale len v obmedzenom režime, kde fungovali len krúžky ako futbal, volejbal, karate, vartášik. Uh, že údajne pani riaditeľka nemohla vykonávať nábor. K tejto záležitosti by som chcel uviezť, že riadili sme sa aj v súvislosti s opatreniami COVID-19, ktoré prijal Centrálny krízový štáb a vláda. A keďže Centrum voľného času ako zaujímavá činnosť končí svoju činnosť 30. júna s koncom školského roka, tak s účinnosťou od 1. júla 2020 sme otvorili domček Centrum voľného času na účel a rozsah denných letných táborov, pretože v mesiaci júl organizovali sa tieto letné tábory a žiadna iná činnosť krúžková, klubová sa počas mesiaca júl nevykonávala. Preto sme tak, ako sme sa dohodli aj na začiatku s pani riaditeľkou, otvorili domček Centrum voľného času na letné tábory. Ale od 1. augusta 2020 sme rozšírili prevádzku Centra voľného času na účel v rozsahu letných sústredení, náborovej činnosti a činnosti záujmových klubov v dohodnutom obmedzení vartášik, karate, volejbal. Tieto kluby vychádzali z požiadaviek Centra voľného času, ktoré kluby budú prevádzkovať činnosť počas letných prázdnin. Čiže tieto kluby sme si nevymysleli na meste, ale vychádzali sme z toho, ktoré boli nahlásené zo strany Centra voľného času, že chcú vykonávať krúžkovú činnosť. A čo sa týka náboru, tak skutočne od 1. augusta mali do 2. septembra 33 dní času na to v domčeku Centra voľného času, aby vykonali nábor. Mrzí ma to, túto tému sme preberali aj na mestskom zastupiteľstve. Sám som povedal pani riaditeľke, že mali vyše mesiaca čas na to, aby robili náborovú činnosť, ale skutočne sme otvorili to zariadenie po vzájomnej konzultácii s nimi, ktoré kluby je potrebné otvoriť. Aj kluby, ktoré chceli si realizovať letné sústredenia, aj tie sme od 1. augusta otvorili čiže vo celom rozsahu, v akom prejavili záujem z ich strany. Čiže odmietam tvrdenia, že mesto Krupina nejakým spôsobom blokovalo toto zariadenie a že by to nebodaj malo dopad na počet zapísaných detí. Len pre príklad uvediem, že napríklad klub Elite Dance Club prijal viacej detí ako v minulom školskom roku. Čiže tú náborovú činnosť si aj vykonávali, aj si ju mohli vykonávať a prejavilo sa to aj v počte zapísaných detí do tohto klubu. Čiže ešte raz chcem a priori odmietnúť takéto tvrdenia, že by mesto Krupina obmedzovalo nejakým spôsobom funkciu a zariadenie a činnosti v Domčeku centru voľného času v Krupine. Pán primátor, máš ešte niečo dodať? Chcel by som sa dotknúť aj tretej oblasti, a to je e, oblasť platov e, zamestnancov Mestského úradu a rozpočtových organizácií mesta Krupina, kde bolo v prostredníctvom KTV sme boli e, informovaní, že boli postihnutí zamestnanci e, a že údajne mi malo byť dvakrát až trikrát som odmietol vyplatiť e, mať možnosť doplatiť finančné prostriedky a že mi poslanci Mestského zastupiteľstva dali odporúčanie, aby som vyplatil zamestnancom Mestského úradu a rozpočtových organizácií za mesiac apríl a jún, kedy sa fungovalo v obmedzenom režime. Chcem uvieť, že mestské zastupiteľstvo, čo sa týka rozpočtových organizácií škôl a školských zariadení, sa riadí prijatým a schváleným šobecno-záväzným nariadením, ktoré schválilo mestské zastupiteľstvo. Kde sa jasne hovorí, že v prípade, že prídu nižšie podielové dane zo štátu, má možnosť riadovateľ ako mesto Krupina krátiť finančné prostriedky, ktoré vypláca svojim rozpočtovým organizáciám. A ak tieto finančné prostriedky prídu ešte počas roka, dajme tomu do novembra, tak v decembri je možnosť tieto finančné prostriedky doplatiť. Keďže zatiaľ nám od mesiaca apríl chodia stále nižšie podielové dane, ako nám chodili predtým, ja ako primátor mesta musím sa starať o toto mesto ako riadný hospodár, ako gazda. To znamená, že môžeme si dovoliť vyplácať také finančné prostriedky, na aké máme. A v prvom rade, Účelom úradu mestského úradníkov samozprávy mesta je zabezpečiť pre obyvateľov mesta základné služby. To znamená kosenie, svietenie, opravu ciest, údržbu, vodovody a tak ďalej. Všetky samozprávne funkcie, ktoré na nás prešli zo štátu. Ani jeden raz som nepovedal, že keď finančné prostriedky prídu, že ich zamestnancom mestského úradu a rovnako aj rozpočtovým organizáciám našim školám nevyplatím. Niekoľkokrát, a nemuseli ma na to vyzývať ani páni poslanci mestského zastupiteľstva, v podstate nemuseli vykopávať takýmto uznesením otvorené dvere, som deklaroval aj na poradách vedúcich Mestského úradu, ale aj na poradách riaditeľov škôl a školských zariadení, že v prípade, že štát pošle finančné prostriedky, tak si ich primátor mesta neodnesie vo vreci domov, ale ich vyplatí zamestnancom mesta a rozpočtových organizácií. Podľa úsmernení, ktoré zatiaľ máme, by sme tieto finančné prostriedky mali vyplatiť len jednej organizácii, a to materskej škole. A ja sa pýtam, kde sú potom ostatní zamestnanci základných škôl, Domčeka Centra voľného času základnej umeleckej školy, ktorým takisto boli počas tých dvoch mesiacov, respektíve troch mesiacov, krátené o 20 mzdy. A my čakáme a riešime momentálne aj so ZMOSom situáciu, akým spôsobom zabezpečiť to, že tie finančné prostriedky, ktoré prišli len na účet škôlky, materskej školy, budeme môcť vyplatiť aj ostatným originálnym zamestnancom, ktorí pôsobia v originálnych funkciách, to sú napríklad kuchárky, zamestnanky nie v školských kluboch detí, zamestnanci v základnej umeleckej škole, v centre voľného času, no a samozrejme týka sa to aj všetkých pracovníkov materskej školy. Lebo... Potreba pre materskú školu je približne 14 tisíc na doplatenie a prišlo 84 tisíc. Čiže túto záležitosť, a o tom aj všetci poslanci veľmi jasne vedia, potrebujeme ešte cez MOS vyriešiť s Ministerstvom školstva a s Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny. Čiže nie je zase opakovanie pravdou, že by som ja dva až trikrát odmietol vyplatiť a že som už mal možnosť vyplatiť. Pretože tú možnosť sme zatiaľ nemali z dôvodu toho, že ešte tieto veci, ktoré majú byť, nie sú, nie sú na poriadku. Mrzí ma takýto spôsob a takýto prístup, pretože keby o tom poslanci mestského zastupiteľstva veľmi jasne nevedeli, aj z mojej strany, alebo aj zo strany iných vedúcich zamestnancov mesta, akým spôsobom postupujeme, tak nepoviem. Ale vedeli o tom, nielen z rokovaní mestského zastupiteľstva, ale aj z pracovných stretnutí. Osobne ma mrzí, že väčšinový klub v mestskom zastupiteľstve za lepšiu krupinu deklaroval na začiatku svojho pôsobenia ochotu a vôľu spolupracovať a podielať sa na rozvoji mesta. Žiaľ, niekedy mi to zo strany niektorých, opakujem, niektorých členov klubu pripadá len ako neustále spochybňovanie práce primátora a Mestského úradu a vôbec mi to nepripadá ako ochota spolupracovať a posúvať naše mesto spoločnými silami všetkých 12 poslancov a primátora dopredu.